Dvojnásobná vražda na Zámockej v Bratislave bol terorizmus. Ako dopadne ten, kto by ho verejne schvaľoval, povieme v správach RTVS. Dobrý večer. Dobrý večer. Prípad tragickej streľby na Zámockej ulici v Bratislave, ktorý si vyžiadal 2 obete, prekvalifikovali na obzvlášť závažný zločin teroristického útoku. Úrad špeciálnej prokuratúry pripomína, že jedna z fóriem účasti na terorizme je aj verejné schvaľovanie teroristického útoku. Podľa špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica bude polícia postupovať razantne pri odhaľovaní a stíhaní aj týchto páchateľov. Téme sa budeme podrobnejšie venovať už o chvíľu. A vraciame sa k úvodnej téme. Prvý teroristický útok na Slovensku. Tak vyšetrujú elitní policajti chladnokrvné vraždenie na Zámockej ulici. Polícia si posvietí na každého, kto by tento zločin verejne schvaľoval. Jedným z hlavných dôkazov terorizmu je manifest, ktorý útočník po sebe zanechal. Chladnokrvné vraždenie na Zámockej ulici, ktoré neprežili kamaráti Matúš a Juraj, budú vyšetrovať ako teroristický útok. Zhodli sa na tom vyšetrovateľ aj špeciálny prokurátor. Z doteraz zabezpečených dôkazov je zrejmé, že stíhaný skutok vykazuje všetky zákonné znaky tohto trestného činu. Máme teda v tomto štádiu vyšetrovania prvý teroristický útok na Slovensku s 2 obeťami. V nedávnej histórii Slovenska sa nikdy nič také nestalo. 19-ročný útočník sa na vraždenie z nenávisti voči homosexuálom dlhodobo pripravoval. Kým tento zločin vyšetrovali ako úkladnú vraždu, niektorí ľudia nemali problém konanie strelca schvaľovať. Bezpečnostné zložky budú zároveň nekompromisné voči všetkým, ktorí budú tento teroristický útok verejne schvaľovať. To znamená, že pôjdu po každom a budú pozorne sledovať aj komunikáciu vo virtuálnom priestore. Tuto naozaj končí všetka sranda a keď dneska ktokoľvek sa snaží ospravedlňovať alebo schvaľovať takéto konanie verejne, tak vystavuje seba nielen tomu, že je podľa mňa absolútne mimo nejakých ľudských a morálnych hodnôt, ale vystavuje sa aj vážnemu riziku trestného stíhania. Jedna z fóriem účasti na terorizme je verejné schvaľovanie teroristického útoku, za ktoré hrozí trest odňatia slobody vo výmere 3 až 10 rokov. Dôkazom, že ide o teroristický útok, je aj vyše 60-stranový manifest, ktorý strelec po sebe zanechal. Úrad, ktorý má dohľad nad šírením informácií v online priestore, preto nariadil všetkým platformám, aby ho okamžite stiahli. Ak NAKA nariadi prevádzkovateľovi platformy, aby z nej odstránil teroristický obsah a on tak neurobí, potom Rada pre mediálne služby môže prevádzkovateľovi takejto platformy uložiť sankciu do výšky 4% jej ročného obratu. Dá sa povedať počtom, že kde všade sa ten manifest po skutku objavil? Presné čísla tu uvádzať nebudem, ale akože bolo to na značnom počte platformiem, ktoré slúžia na sťahovanie alebo zdieľanie obsahu. Do problémov sa môžu dostať aj tí ľudia, ktorí majú tento manifest u seba. Ide totiž aj o prechovávanie extrémistického materiálu. Peter Žatko, RTVS. Generálny prokurátor Maroš Žilinka odmieta, že by šíril ruskú propagandu. Obvinenia považuje za politické a neobjektívne. Hovoril o tom, že agresiu Ruska odsúdil a vymenoval príklady spolupráce s ukrajinskými prokurátormi. Apeloval na politikov, aby nezavádzali verejnosť. Reagoval aj na kritiku po vražde na Zámockej ulici. Upozornil, že akékoľvek formy neznášanlivosti odsúdil. Premiér Heger po slovách Maroša Žilinku znovu upozornil na postoje generálneho prokurátora, napríklad s paragrafom 363 o obranej dohode z USA, ktorú podľa premiéra prirovnal Maroš Žilinka k okupačnej zmluve z roku 1968, alebo prípad cintorína Vladomirovej. LGBTI komunita vyzýva poslancov, aby podporili zákon o partnerskom spolužití. Predkladá ho SAS. Plénum bude o ňom rozhodovať už na nadchádzajúcej schôdzi. Prvotné názory politikov naznačujú, že by mohol prejsť do druhého čítania. Po 2 pochodoch za odsúdenie nenávisti voči LGBTI spustila dúhová komunita aj výzvu na internete. Organizátori žiadajú poslancov, aby zahlasovali za zákon z dielne SAS. Má podľa nich potenciál zlepšiť životnú situáciu mnohých ľudí v tejto krajine. Poslanec Ondrej Dostál z SAS priblížil, že návrh nezakladá registrované partnerstvá. Navrhujeme vytvoriť inštitút partnerského spolužitia. Nie je to plnohodnotné životné partnerstvo, nie je to už vôbec manželstvo párov rovnakého pohlavia.
Je to iba úprava niektorých majetkových práv a niektorých životných situácií. Upravuje napríklad právo dediť, nahliadať do zdravotnej dokumentácie či nárok na ošetrovné. Takéto partnerské spolužitia by mohli uzatvárať páry nielen rovnakého pohlavia, ale aj heterosexuálne páry. Podobný inštitút majú napríklad vo Francúzsku. Majú v zásade vzájomné práva majetkové, či daňové, alebo sociálne práva. Nemá to žiadny vplyv na výkon rodičovských práv a v zásade sa pôvodne takýto zväzok registrované partnerstvo schvaľovalo na súde, ale v súčasnosti to môže schváliť aj notár alebo dokonca aj na magistráte. Slovensko je jednou zo 6 krajín Únie, ktorá nemá nijako upravené vzájomné vzťahy medzi osobami rovnakého pohlavia. Po vražde 2 mladých mužov z LGBTI komunity je podľa SAS schválenie zákona o to urgentnejšie. Jasné áno pre podporu návrhu avizuje liberálne krídlo Oľano. Ja osobne rád tento návrh podporím a zároveň viem o tom, že aj ďalší kolegovia z občiansko-demokratickej platformy Hnutia Oľano majú záujem tento návrh podporiť. Časť Oľano naopak nechce, aby bol inštitút partnerského spolužitia na rovnakej úrovni ako manželstvo. Sú iba za úpravu majetkových práv, tak ako sa na tom dohodli aj v programovom vyhlásení vlády. Minister spravodlivosti by mohol zriadiť nejakú komisiu a pripraviť ten návrh, aby bol priechodný v parlamente. Keďže viacero poslancov sa prikláňa k tomu, aby sa dala návrhu šanca, je možné, že prejde do druhého čítania. Podporu avizoval napríklad Hlas SD. Hnutie Smer-rodina návrh neodmieta, no pripomína, že sobáše párov rovnakého pohlavia sú červenou čiarou. V prípade, že to nebude zadávať možnosť zažalovať Slovenskú republiku a vyslovene vyžadovať, že prejde do druhého čítania. Podporu avizoval napríklad Hlas SD. Hnutie Smer-rodina návrh neodmieta, no pripomína, že sobáše párov rovnakého pohlavia sú červenou čiarou. V prípade, že to nebude zadávať možnosť zažalovať Slovenskú republiku a vyslovene vyžadovať alebo požadovať od štátu, aby sme zaviedli na základe tohto sobáše, tak si myslím, že to by sme mohli za určitých okolností podporiť. O návrhu budú poslanci rozhodovať na októbrovej schôdzi, ktorá sa začína už zajtra. Redakcia a Iveta Vanková, RTVS. Mnohí učitelia nevedia, ako s deťmi hovoriť o inakosti. Vysoké školy na to budúcich pedagógov takmer nepripravujú. Školská psychologička tvrdí, že žiaci by mali o citlivých témach hovoriť s psychológmi. Tí však v školách chýbajú. Riaditeľka základnej školy v Bratislave hovorí, že LGBTI, rasové či náboženské témy rezonujú na každej škole. My napríklad sme mali žiaka, ktorý v podstate sa počas prázdnin rozhodol, že nie je muž, ale je žena. A začiatky boli také dosť náročné, pretože keď prišiel chlapec v dievčenskom oblečení, tak nasledoval s ním rozhovor s rodičmi. Po vražde 2 mladých ľudí niektorí učitelia na sociálnych sieťach priznali, že nevedia, ako s deťmi o citlivých témach a tolerancii hovoriť. Samostatný predmet sexuálna výchova na školách nie je. Školy si ho môžu do rozvrhu pridať ako dobrovoľný predmet. Témam sa venujú na biológii, na etickej či občianskej výchove, alebo robia preventívne prednášky. My máme na škole vlastne zavedenú takú 9-minútovku s triednym učiteľom, ktorá je každý deň. A v prípade, že učiteľ zachytí nejakú tému, ktorá je pre neho náročná, tak má možnosť obrátiť sa na psychológa a doriešiť to spolu s ním. Ja by som povedal, že to vyžaduje samostatný predmet, lebo o tom by sme mali hovoriť teda neustále. Hovoriť s deťmi o citlivých témach treba podľa psychologičky už na 2. stupni základných škôl. Robiť by to mali psychológovia. Tých je však málo, alebo ich školy nezamestnávajú. Ja si myslím, že rodinu z tohoto nemôžeme vyňať, ale myslím, že je to celospoločenská téma, takže určite by sa to malo dotýkať aj školy, lebo škola pripravuje deti do budúcej spoločnosti. Určite by to dokázali aj učitelia, ale my nakladieme na učiteľov toľko záťaže, že neviem, či by mali kedy sa na toto ešte aj nejakým spôsobom pripravovať. Ministerstvo školstva hovorí, že učiteľov pripravuje na takéto situácie napríklad na školeniach. V budúcnosti plánuje ďalšie zmeny. Ku ktorým budú žiaci vedení naprieč rôznymi vzdelávacími oblastiami, budú okrem iného aj etické konanie, schopnosť riešiť problémy a kriticky myslieť, spolupracovať a byť solidárny.
Rezort zároveň dodáva, že zmeny študijného programu a študijných plánov, ktoré by lepšie pripravili budúcich učiteľov do praxe, sú na rozhodnutí vysokej školy. Emília Tóth Lendelová, RTVS.